Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Čas. Je tu veľmi horúco v júli. Bula si temuzda, čok si džak. Temuz, júl, temuzda v júli. Doğum tarihi. Dátum narodenia. Môj dátum narodenia, pretože tam koncovka. Tarihi. Môj dátum narodenia. Nosíme pekné šaty v auguste. Augustosta Gisel Elbiseller Gieris. Augustos je august. Bugün tarih nedir? Dnes dátum aký? Aký je dnes dátum? Nos okuliare v noci. Gece gözlük tak. Pri častiach, pri časti dňa, pri častiach dňa nepoužívame predložku. Şimdi yağmur yağıyor. Şimdi teraz. Teraz dážď padá, teraz prší. Na slovičko šimdy teraz mám pripravené video. Şimdi. Prší. Teraz prší. Şimdi. Şimdi. Dážď. Yağmur. Padá. Yağıyor. Sizin doğum tarihiniz nedir? Váš. Sizin. Doğum. Dátum narodenia je aký? Nedir? Žena a kolitnačka sú na pláži v júli. Žena a kolitnačka sú v júli na pláži. Začneme slovičkom žena. Kadın. A? Ve. Kolitnačka. Kaplumbağa. V júli. Temmuzda. Sú na pláži. Kumsal dağlar. Bugün tarih nedir? Dnes. Bugün. Dátum. Tarih. Čo? Nedir? Aký je dnes dátum? Mladá žena prichádza v auguste. Mladá žena v auguste. Temus, temus, da. Počka, to je júl. Augustos, toľko sa nečíta Augustos, Augustosta, a prichádza Gelior. Son gün. Posledný deň. Aký je tvoj dátum narodenia? Máme tu slovičko váš, takže bude to. Aký je váš dátum narodenia? Sizin. Doum. Tarihinis, pretože je to váš, a nedir. Nos okuliare v noci. Gece, čas dňa, takže bez predložky. Gözlük a nos tak. Nedeľa je posledný deň víkendu, posledný deň týždňa. Takéto správne nie víkendu, ale týždňa. Nedeľa. Pamätám si tie dni od piatku. Džuma, džumartesi, pazar. Takže pazar. Začneme čím? Posledný deň týždňa je nedeľa. Tak to dáme. Posledný deň je songin. Ale máme tu privlastňovaciu konštrukciu, tak začneme tým
týždňom. Týždeň dáme do genitíva, týždeň je hafta. Genitív bude haftanin. Posledný deň songin. Robíme z toho privlastňovanie. Takže songini. Haftanin, songini, pazar. No som zvedavý, či to tak bude. Áno.